Tutka volá do pošty pre teba. Dobrý deň, potreboval som zistiť číslo na poštu pre teba. Áno. Na slovenskú televíziu iba? Tak daj! A je tam niekto non-stop? Daj to na reprak ten hovor. Vráť! Moment. To je slabšie. Ešte raz? Dobre, budem čakať. Prepájam. Rozpovedz aj svoj príbeh, nie? Že čo si o tom pomyslel? Ne? Ale niekto Ešte volám len nezavrný. Ale je tu len operátor, infocentrum, potom ešte pozerám niečo, alebo nejaký ale hlavná redakcia spravodajstva to asi nie, publicisti tam nie. Redakciu programu nie, jedine keď ten operátor. Tak mi skúste prepojiť operátora teda. Len prepojiť, alebo SMS správou, Kľudne mi ho môžete len prepojiť. len prepojiť. Nech sa páči. A hneď ako spolu dotelefonujeme, môžete mi ho poslať aj tou SMS správou, aby keby som sa náhodou nedovolal, mu môžem zavolať zajtra ráno. Na číslo 0948 488 444. Rozprávaš jak ty, že som na ľudí! Čas a okolnosti nám obsadzili, chceme to dať dokopy. Dobrý, prosím vás, chcel by som nejakého operátora na poštu pre teba. Pomyslíte ako nejaký kontakt? No, chcel by som... Slovenská televízia. No, chcel by som ako zaznamenať príbeh. Sme sa odsudzili. Bude e-mailový kontakt na poštu pre teba. No, Prípadne poštovú alebo kontaktnú adresu, ešte písomne. a telefonicky sa nedá? O druhej? E-mailový kontakt a uvedenú kontaktnú adresu. Telefónne číslo je iba na slovenskú televíziu. Aha, takže iba mailový kontakt, je? Čo je zajtra v telke? Ešte raz, prosím vás. E-mailový kontakt je tu, môžete napísať vo forme e-mailu. A, Alebo písomne. a môžete mi prosím vás nadiktovať ten e-mailový kontakt? Koček, to je na Môžeme aj nadiktovať alebo SMS správou. Tak môžete mi ho aj nadiktovať a pre istotu mi ho potom aj zaslať SMS správou. Takže to pošta pre teba zavináč spv.sk. Aha, počkajte chvíľočku, ja to vyťukám sem. Po... Spolu, hej? Posta pre teba, hej? Ako... Spýtaj sa, či malým, či veľkým. Posta pre... Normálne povedz svoj príbeh, že čo ťa To je trápi. mekčel, lebo že posta sa nehovorí. Nie, to nie je mekčie, nie. Nie, to nebýva? Nie. Bez diakritiky, čo počuješ, no. Ja ale prej... Posta pre teba, a... Zavináč sa, počkajte, ako sa dá aj ďalšie symboly. Počúvame, čak rozpovedz aj svoj príbeh, nie? Ve vratničke. Keď nikomu inému. Lebo viete, my sme sa... Ma tu rozprievajú kamaráti, čo by ma nemali síce. Ty to vôbec nie je smiešné, ne? My sme sa odsudzili so svojím kamošom najlepším a chceli by sme ho poslať do pošty pre teba a povedať mu, že chceme byť zase najlepší kamoši spolu teda. A... Bude prekvapený. Bude prekvapený, aspoň teda dúfam, že bude prekvapený, lebo teda chceme ho prekvapiť, ale samozrejme v tom dobrom. Dobre, no, lebo chceme mu povedať, že akože trápi nás to, že sa s nami už nekamaráti a chceme mu vyjadriť tú svoju, akože chceme byť spolu kamoši už opäť, lebo boli sme kamoši. Opäť. Ale ešte takto sa chcem opýtať, že ja ten internet moc neviem používať. Tak ja vám potom nadiktujem adresu, môžete napísať. Že či mi, no, radšej adresu a radšej napíšem list. Počkajte, píšem do domobilu, tak vieš, viete, tak potrebujem trošku viac času na to. No, takže, pridať symbol, no. Pošta pre teba tiež? Áno, Mlínska, No, dobrý dobre, deň. počkajte chvíľočku. 04545 Bratislava. Ja som poznal toho A
Povedz. A to už je normálne, s diakritikou aj s medzerami, že? Áno, to normálne už píšete. To je? Zase ho komu, kurva. Neviem ani. A nehovor tam o tom, aby sme potom, že spolu mail, že to sú oni, tí najmanci. To si robí srandu. A kto si robí srandu? Ty si robíš srandu? Nie, Matej, ty si z toho robíš srandu? Dobrý, prosím vás, chcel by som sa opýtať, či sa dá nejak nakontaktovať na poštu pre teba. Lebo tu napadlo, že by som pozval najlepšieho kamoša bývalého a cez týždeň možno sa už nebudem cítiť na to, aby som ho pozval, viete, by som sa potreboval vyrozprávať niekomu. A viete, mohol by som povedať vám ten môj príbeh, lebo ja sa potrebujem niekomu porozprávať, niekomu vyrozprávať a neviem, či by som mal cez týždeň na to kúraž. Čo keď budete mať ďalší telefonát, kľudne môžete zrušiť. Neviem, cez týždeň by som už nemal na to kúraž, vážne. Mohol by som vám to porozprávať, prosím. Viete, bol to môj najlepší kamoš, fakt, chodili sme spolu na všeličo, chodili sme spolu na kúpko. To sú kurvy v tej stole. Kurvy, nie? To nebudem pozerať nikdy. Na druhej linke. Nie. Jak sa volá Pedro krstný menší prezident? Jakub, Cvach. Dobrý deň, pán Cvach. Áno, pri telefóne. Dobrý deň, prajem. Ja volám ohľade toho, že by som sa chcel porozprávať s niekým z STVčky ohľade môjho problému s mojim bývalým najlepším kamošom. A chcel by som to presadiť aj do pošty pre teba. Či by ste mali na mňa chvíľočku čas, lebo nemám sa komu vyrozprávať. Dali mi číslo na vás v STVčke. A povedali, že toto je jediný operátor, ktorý sa so mnou môže rozprávať, lebo ostatní tam nemajú čas, či čo ja neviem, že majú tam veľa telefonátov, ja tomu nechápem. A chcel by som sa strašne vyrozprávať ešte dnes, lebo ja neviem, či cez týždeň budem mať to kuráž, lebo cez týždeň mi kázali zavolať im, ale cez týždeň to už asi nesmiem. Nie, lebo povedali mi, že mám zavolať pánovi Jakubovi Cvachovi a dali mi číslo na vás. Teda volal som ešte ďalšiemu kamarátovi, ktorý vás z hodou okolností pozná. Vás pozdravuje Matej Eš. Zo Žiliny. Matej Eš. Nechcel, aby som ho menoval, teda celkom. A teda mohol by som vám povedať ten svoj príbeh? Ja by som chcel povedať ten svoj príbeh, že mal som takého najlepšieho kamoša a proste chodili sme spolu vonku venčiť psa, malého Cezara, ty kokos. Emel. No, ináč, buď Cezara, chodili sme venčiť toho Cezara. No, Cezara, už nás odpočúvajú. Už sa počujem druhýkrát. Cezara, a.k.a. Emelku. No a viete ako to je, chodili sme po šaje, kaje, všeličo možné. A zrazu sa nekamarátime, pretože sa kamarátim s jeho bývalým kamošom a terajším nekamošom, preto chceme ísť aj do tej pošty pre teba. Za stenu, hej. No za stenu. Potom možno, že... Postavíme pre stenu. Možno, že ho postavíme aj pre stenu a puf! Nie, ale vážne, ako... Je mi to strašne ľúto, že to takéto veci, aké sa udiali posledného roka, pol, možno dvoch. Ale viete, ako to už chodí. Za dobrotu na žebrotu, že? Čongo bongo. Proste čongo bongo. Dobre, Pedro, pozdravujem Marušku a dobrú noc. Máko pri telefóne, čau. Hej, a čo ti je?
Pýtaj sa ho, či má bestotu a že ho pozdravuje vidieť. Či máš bestotu a pozdravujete s Nákil.